Vitajte v ďalšej časti minisérie Gentle Jam do firiem, v rámci ktorej vám ukazujem niekoľko možností personalizácie darčekových balení práve pre firemnú klientelu. Dnešný diel budem venovať mojej najobľúbenejšej časti personalizácie a to je umiestnenie loga firmy na etiketu produktu. Umiestnenie loga vieme ale robiť iba na alko produkty, to znamená produkty, ktoré sú v tejto čierno-zlatej verzii. Originál Gentle Jam vyzerá takto, že sa tu nachádza tento náš pattern, no a práve túto jednu stranu vieme obetovať vám a vášmu logu a vašej firme. Cena takéto etikety začína na sume nejakých euro 50 za jeden kus, takže ak sa bavíme o priemernej cene alko Gentle Jamu pri odbere 30 kusov, 16,50 eur sa viete zmestiť za jeden kus aj s vašim brandingom. Toľko teda personalizácia produktov a personalizácia etiket. Ak ste zvedaví na nejaké ďalšie možnosti, klik na gentlejam.sk a my vám veľmi radi spravíme krásnu grafiku s vašim logom.